Priebežné 12. družstvo východoslovenskej asickej superligy sa zatiaľ v tejto sezóne trápi a pevne verím, že zlomia smolu. Chlapci z Hrabovca mali vodu na prudniciach v 13. sekunde, 8. desatine, 13-8 mali vodu na prudniciach a ako som si to všimol, žiaľ výsledný čas ich požiarného útoku má hodnotu až 15,28.